Je mlieko pre dospelých škodlivé alebo užitočné? Vypili ste mlieko a brucho sa nafúklo, potom beháte na toaletu. Je vám to známe. A susedka ho pije po litroch a nič. Prečo je to tak? Poďme si to vysvetliť hneď teraz. Keď sme deti, telo vytvára špeciálnu látku, ktorá rozkladá mliečny cukor. Keď však dospievame, u väčšiny ľudí sa jej tvorí čoraz menej. A približne u 2 ľudí z 3 sa mlieko prestane normálne tráviť. Odtiaľ pochádza nafúkovanie a hnačka. Mnohí ľudia, ktorí majú problémy s trávením, sú presvedčení, že stačí vyradiť mlieko a všetko sa upraví. Ale to nie je jediná chyba. Druhá a najvážnejšia je, že ľudia si žalúdok a črevá obnovujú nesprávne. Namiesto toho, aby zistili, prečo presne vzniká nafúkovanie a krče, či je to laktóza, bielkovina z mlieka, zápal, nerovnováha mikroflóry a podobne, bežia do lekárne, skúšajú všetko možné a stav si len zhoršujú. Tak sa časom objaví zápal žalúdka, vredy a zápal hrubého čreva. Ak chcete, aby vám žalúdok a črevá fungovali správne, riaďte sa overenými odporúčaniami. Pripravil som pre vás špeciálny návod, ako prirodzene obnoviť trávenie. Špeciálne pre vás som natočil video, v ktorom som všetko podrobne vysvetlil. Nájdete ho tu.